Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa webovému vývoju, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level, návrat do farmy pri Trni. Ogrovia opäť útočia a jediným liekom je viacej parametrov. Zastav všetkých ogrov. Zachráň všetkých vidiečanov. V tejto lekcii sa naučíme definovať funkciu s parametrami. Parametre to sú tie premenné, ktoré dávame do okrúhlych zátvoriek. V tomto prípade má funkcia, mal by som postaviť pascu, dva parametre x a y. Túto funkciu voláme, takže napíšeme jej názov a v zátvorke dáme konkrétne hodnoty premenných. Pri volaní funkcie hovoríme týmto premenným, že sú to argumenty, a týmto premenným hovoríme parametre. Takže keď zavoláme funkciu takýmto spôsobom, tak do x sa vloží číslo 43 a do y 50. Funkciu mal by som postaviť pascu. Máme definovanú, aspoň teda jej začiatok. Takže tá funkcia má dva parametre x a y. Tie sa hneď využijú na pohyb hrdinu na zadané súradnice. Potom si pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa, tohto nepriateľa nájdeme a uložíme si ho do premennej enemy. Ak ten nepriateľ existuje, až tedy staviame ohnivú pascu, pretože do dediny sa pracujú aj vidiečania a v tejto ohnivú pascu nestaviame, aby sme ich samozrejme nezabili. Takže ideme stavať pomocou metódy postavná a tu budeme mať až 3 parametre, alebo presnejšie 3 argumenty. Tieto slova sa niekedy zamieňajú, ale pri volaní funkcie, čo je tento prípad, by sme mali používať slovo argumenty. Takže zavoláme funkciu postavná xy tromi argumentami. Prvým argumentom bude to, čo má hrdina postaviť. Má postaviť ohnivú pascu a má ju postaviť na tých súradniciach, ktoré mu prídu sem. Čiže na súradniciach x, y. Potom tu máme cyklus while true, ktorý sa opakuje stále dookola. Najskôr pôjdeme na horný vstup, to je tu. To sú súradnice 43, 50 a zavoláme tú funkciu. Do x sa vloží 43, do y 50. Nájdeme si tu toho najbližšieho nepriateľa. Ak ho nájdeme, tak na súradniciach 43, 50 postavíme ohnivú pascu. Potom pôjdeme k ľavému vstupu, to je tu, 25, 33. Aj tu zavoláme tú funkciu. Meno tej funkcie je mal by som postaviť pascu. Ten názov si môžeme skopírovať. No a tie súradnice som už samozrejme zabudol. 25, 34. 25, 34. Tak zavoláme tú funkciu s argumentami 25, 34. No a nakoniec pôjdeme na spodný vstup, to je tu, 43, 20. Odoslať. Uvidíme, či funkcie s parametrami zachránia dedinu. Vidíme nepriateľa, vidíme ogra,
tak staviame oniu pascu. Nevidíme ogra, prepúšťame do dediny Vidiečana. V tomto leveli sme sa naučili, ako pracovať s funkciami, s parametrami. Pri volaní používame argumenty. Hodnota tých argumentov sa vloží ako hodnota parametrov.